Číslo 17 Air ako čerstvý vzduch. Veľmi aktuálne na jeseň a na jar. Je to aktívna ochrana proti vírusovým ochoreniam a voľným radikálom. Obsahujú adaptogény, tvoria silnú imunitu, znižujú vplyv stresorov, eliminujú zápaly v tele, a to aj tie chronické. Je ideálne jesť ich v chrípkovom období, ale tiež vtedy, ak je mimoriadne oslabená imunita. Air sa skladá z DNA účinných látok Maca peruviana, africké biele aloe, Rosa maialis, goji-bobule, amla indická, brusnice, citrón, čierne rybezle, vitamín C, vitamín D, citrát zinočnatý. Všetky sú nabité zápornými jónmi pre maximálny účinok. Predstavte si jednotlivé benefity týchto plodín a látok. A tu sú v koncentrovanej forme v jedinom láhodnom draže. Len vylupnete, dáte do úst a ste v absolútnej pohode a v zdraví. APL Go Rapid DNA Drops je rastlinná výživa a terapia z buniek rastlín, jediná svojho druhu vo svete, pretože je vyrobená jedinou technológiou vo svete, nazývanou Accumulit SA. Táto umožňuje extrahovať koncentrované účinné DNA liečivých plodín, nabiť ich zápornými jónmi, čo veľmi zjednodušene znamená, že tieto DNA zdravé cukríky cielene v tele smerujú k poškodeným bunkám a reparujú ich. Vzhľadom na fakt, že nejde o liek ani liečivo, sú APL Go Rapid DNA Drops skutočným, unikátnym, funkčným jedlom s priaznivými účinkami na zdravie človeka. Sú pre kohokoľvek vrátane detí, sú vegánske, bezlepkové, bez alergénov, to znamená áno, môžu ich aj ľudia alergicky na bylinky a sú absolútne bez rizika. A samozrejme certifikované po celom svete.